Ročník 2010. Prvé miesto. Simonaiti Tevesta. Druhé miesto. Madeja Anna. Tretie miesto. Crow Karolina. Ďalej na štvrtom mieste sa umiestnil Tokáš Julia Maria. Na piatom mieste sa umiestnila Patakijová Petronela. Na šiestom mieste sa umiestnila Žiaková Timea. Na siedmom mieste sa umiestnila Nedopas Angelina. Na osmom mieste sa umiestnila Morikony Vanessa. Na 9. mieste sa umiestnila Sára Sofia. Na 10. mieste Neher Zlata. Na 11. mieste Bodnaruk Kristýna. Na 12. mieste Vlasenko Sofia. A na 13. mieste Rudejčuk Anastasia. Blahoželáme a ďakujeme gymnastkám, môžu sa zaradiť. Teraz si vyhodnotíme kategóriu ročník 2010 bez náčinie. Na prvom mieste sa umiestnila Simonaiti Tevesta. Na druhom mieste Madeja Anna. A na treťom mieste Tokáš Julia Maria. Blahoželáme. Môžete sa zaradiť. Ďalej si vyhodnotíme kategóriu ročník 2010 švihadlo. Na prvom mieste sa zúčastnila Simonaiti Tevesta. Na druhom mieste sa zúčastnila Madeja Anna. A na treťom mieste Kroll Karolína. Srdečne blahoželáme. Gymnastky sa môžu zaradiť.